Vítajte pri dnešnom rozhovore. V štúdiu Dobrých novín už vítam hostku Máriu Holubovú, odborníčku na protokol a na dejiny diplomacie. Pani Holubová, vítajte u nás. Ďakujem, dobrý deň. Na úvod si môžeme vysvetliť, čo to ten protokol vlastne je. Často sa to zamieňa aj so slovom etiketa. Je v týchto pojmoch nejaký rozdiel, alebo je to to isté? Musíme si urobiť taký krátky exkurs do histórie. Musím pripomenúť, že protokol je európsky fenomén a vznikol v 15. storočí, vtedy v najbohatšom štáte a najrozvinutejšom európskom štáte, a to bolo Burgundsko. V súčasnosti už samostatné neexistuje. Tieto pravidlá sformoval burgundský panovník Filip Dobrý, aj keď veľmi si tento prívlastok nezaslúžil, lebo bol to práve burgundský vojvoda, ktorý vydal Johanu z Arku alebo panu Orleánsku do rúk Angličanov, ale Burgundsko mu za veľa vďačí. To historické Burgundsko, čo sa vtedy volalo, to je vlastne dnešné územie štátu Belgicko, Holandsko, Luxembursko, Alsasko, Lotrinsko a Burgundské vojvodstvo, ktoré je súčasťou Francúzska. Takže on položil základ týchto pravidiel protokolu ako súbor obradov, ktorými sa chcel odlíšiť od svojich poddaných vazalov. A okrem iného mu vďačíme aj za základ medzinárodného práva, Guidobaldovo, burgundské právo. Potom vlastne súčasná verejná politika, verejná správa na Slovensku vznikla tiež v Burgundsku a sem k nám ju doniesli Habsburgovci, keď vládli na tomto území. No a ešte je vhodné povedať, že to bol taký vyspelý štát, že v tomto období mali dláždené ulice, cesty, kanalizáciu, veľmi prepracovanú starostlivosť o chorých a starých ľudí a bola tiež zavedená povinná školská dochádzka. Preto aj v histórii sa hovorí termín Burgundský protokol, zhruba do toho 17. storočia, kedy habsburská princezná infantka, španielská infantka Anna Rakúska sa vydala za francúzskeho panovníka a v duchu týchto pravidiel vychovávala svojho syna, budúceho Ľudovíta XIV., ktorý doplnil do Burgundského protokolu najdôležitejšiu jeho časť, a to je prezentácia a reprezentácia štátu. A keďže to doniesla Španielka, tak sa to pomenovalo španielská. Francúzi majú na to taký výraz ako nálepka, etiketa, súbor. Takže sa to volalo španielská etiketa. V podstate to je jedno a to isté. Variovane sa to používalo v histórii. Koniec tohto kráľovského protokolu alebo etikety nastáva po prvej svetovej vojne, kedy zanikli centrálne monarchie a z tohto protokolu sa vyselektovali pravidlá pre diplomatov. Takže takto vznikol diplomatický protokol. No a potom v 50. rokoch 20. storočia v ére rozvoja managementu a marketingu vo Veľkej Británii z kráľovského a diplomatického protokolu sa vyselektovali pravidlá business protokole, ktoré sú niekedy aj prísnejšie ako tie pôvodné. Takže keď odborne máme používať termín protokol, etiketa, bontón je len hovorový ekvivalent k tomuto odbornému termínu. Čo sa týka najvyššieho štátneho protokolu na Slovensku, tak v súčasnosti sa v ňom budú diať nejaké zmeny, pretože za prezidentku bola prvýkrát zvolená žena. Napríklad aj jej partner bude titulovaný ako prvý pán. Čo bude jeho úlohou? A povedala som to správne? Bude titulovaný ako prvý pán? Tak neviem, vysoký štátny, tak stále funguje ten diplomatický protokol a pravidlá, ktoré určujú, ten sa dotýka hlavne smerom k zahraničiu, pri prijímaní zahraničných návštev alebo aj prezentácií, na tom je to všetko postavené. To budú prvé úlohy a najvyššie úlohy pani prezidentky, tá prezentácia a reprezentácia štátu, teda návštevy v zahraničí, prijímaní návštev zo zahraničia, organizácia prijatí, pracovných obedov, pracovných večerí. Povinnosti pani prezidentky sa nelíšia od prezidenta. Tam žiadny rozdiel jednoducho nie je. Je to zamestnanec prezidentskej kancelárie a musí si plniť svoje povinnosti. No ak sa ma teda pýtate na štatút prvej dámy, tak ten u nás neexistuje. Toto patrí jedine Spojeným štátom.
Tam je štatút prvej dámy, ktorý môžeme vlastne vysvetliť aj historicky, prečo a ako vznikol. A tam to platí doteraz. Manželka prezidenta v Spojených štátoch, First Lady, prvá dáma, to je jej povolanie, za ktoré je platená. Má tiež na pol roka dopredu harmonogram povinností, ktoré musí jednoducho plniť a platí na ňu, že má svoju sekretárku, svoj tlačový odbor, tlačovú tajomničku, dispozícii auto, sekretárku, čo u nás nie je možné a teda nie je to u nás zvykom. No, čo sa týka tej otázky, že prvý pán, tak neexistuje. Pani prezidentka nemá manžela, má partnera, priateľa, na ktorého sa protokol a s ním plynúce povinnosti vôbec nevzťahujú. Dokonca, keby ju chcel sprevádzať na zahraničných návštevách oficiálnych, tak by si musel túto cestu aj všetko platiť sám, lebo nie je zamestnanec prezidentskej kancelárie. Takže u nás tento titul v Strednej Európe, ja si spomínam, ako Emmanuel Macron chcel tento štatút prvej dámy pre svoju manželku. Dokonca sa o to snažil aj v predvolebnom období, ale neprešlo to. V parlamente boli veľké polemiky, nakoniec sa to neodsúhlasilo. Takže tam funguje taká charta transparentnosti, kde ona má vyčlenené povinnosti, ktoré sú viac symbolické. Čiže je jedno, že partner našej budúcej prezidentky Zuzany Čaputovej, Peter Konečný, je jej partner. Je jedno, že či je to partner alebo manžel, lebo ten štatút prvej dámy alebo prvého pána teda u nás neexistuje. Áno. Zuzana Čaputová bude hlavou štátu, bude človekom, ktorý reprezentuje našu krajinu navonok. Dôležité sú samozrejme ale aj spoločenské vzťahy medzi ľuďmi a v rámci nich platí, že čím je vyššie postavená osoba, tak tým zdvorilejšie by sa mala správať k tej nižšej postavenej osobe. Je toto správne tvrdenie a funguje to u nás na Slovensku naozaj na 100%? Tak toto je prvé pravidlo protokolu. Čím vyššie postavený človek, tým zdvorilejšie musí byť nižšie postavenému. Konkrétne na pani prezidentku toto neplatí, pretože v protokole je aj ďalšie pravidlo, kde zdvorilosť k žene je nadradená všetkým pravidlám, teda až po tú funkciu prezidenta, tak teraz to bude trochu otočené, je to iná pozícia. Tak je ako hlava štátu mne osobne v našich pomeroch a v našich zemepisných šírkach je to aj taká prestížna funkcia bez nejakých právomocí, aj keď je súčasťou, pani prezidentka bude súčasťou establishmentu a bude si predpokladám na základe aj svojich skúseností vyjadrovať svoj názor v vnútornej zahraničnej politike, ale nechcem povedať, že by mala byť ako kráľovná, ktorá sa nevyjadruje k ničomu. Jednoducho, ak si ten svoj názor bude hovoriť, tak samozrejme bude mať svojich stúpencov, ale musí rátať aj s tým, že tým pádom bude mať aj oponentov. Vy už ste načali tú tému, že ona je prezidentka, bude hlava štátu, ale to, že je žena, je nadradené tomu, že je hlava štátu. Tá zdvorilosť. Áno, zdvorilosť k žene. Máte pocit, že slovenskí muži sú dostatočne zdvorili k slovenským ženám? Sú naši muži džentlmeni z vašich skúseností? Ja si nemala by som si dovoliť generalizovať, hej. Tak z mojej vlastnej skúsenosti ja si vždy myslím, že slovenskí muži by si mali uvedomiť, že galantnosť nič nestojí, že neumenší sa ich maskulinita a nejaké to mužské dominantné postavenie, keď sú zdvorili k žene. A môžem zodpovedne povedať, že ženy to vedia aj patrične oceniť a určite ich budú obdivovať ženy od 8 do 80 rokov. Trochu mi tá galantnosť, taká spontánna u niektorých chýba, ale hovorím, to sa nedá zovšeobecniť na všetkých. Keď hovoríte, že vám chýba galantnosť, tak aké gesta máte konkrétne na mysli? Aký muž je podľa vás galantný? Tak je to napríklad už prvý dojem pri prvom stretnutí, či je to v súkromí, v pracovnom styku alebo aj v tej forme najvyššieho styku. Mám takú skúsenosť, že muži sa najprv zdravia s mužmi a potom so ženou. No a malo by to byť naopak, ak je v spoločnosti žena, tak by sa najprv mali zvítať a pozdraviť žene až potom s mužmi. A to platí vo všetkých tých rovinách protokolu, ako som povedala.
Aké sú napríklad ďalšie veci? Určite tam asi aj patrí to, že patrí sa otvoriť dvere pre ženu a nechať ju prejsť a potom zavrieť tie dvere? Tak to už bereme takú samozrejmosť, to už sú zase tie nepísané pravidlá spoločenského styku, ktoré dedíme z generácie na generáciu a toto by už mali dostať deti výchovou v rodine. To je už parketa výchovy. Ale tak povedal Jan Masaryk, významný diplomat a aj určitú dobu minister zahraničných vecí, že diplomatovi stačí, keď je dobre vychovaný a vie sa dobre obliecť. Načali sme už tú tému galantnosti u mužov, či sú alebo nie sú slovenskí muži džentlmeni. Povedali ste, že nedá sa generalizovať. A čo sa týka slovenských žien, tak vedia sa slovenské ženy správať ako dámy, že oni možno očakávajú od tých svojich partnerov, že budú džentlmeni a vedia byť slovenské ženy dámami. Čo vlastne znamená byť dámou, tou pravou dámou? Ja si myslím, že slovenské ženy majú divnú predstavu, že kto je naozaj dáma. Neviem, ja som sa vo svojom živote stretla s dámami a to boli vyslovene veľmi vzdelané, kultivované, príjemné, milé a hlavne prirodzené ženy. Stretla som sa s tým, že ženy si myslia, že čím sa viacej dorábajú a by som povedala, čím viac kritizujú a sú ostentatívnejšie, takže tým sú dámami, ale bohužiaľ len otravujú svoje okolie takýmto správaním. Pre mňa je dáma vzdelaná, kultivovaná, veľmi prirodzená žena. Hlavne, ktorá nemá problém s ničím, hej? Takže pravá dáma nemá problém si dať tú borovičku aj tej 4. cenovej skupine a zvládnuť aj recepciu. Tá kvázi dáma má problém naozaj so všetkým. A keď si predstavíme tú pravú dámu v tej krčme 4. cenovej skupiny, tak si ju máme predstaviť, keď sa povie dáma, tak sa väčšinou ľudia si predstavia, že má napríklad spoločenské šaty, že je pekne upravená, má pekné doplnky. Mám si predstaviť takúto dámu v tej krčme? Alebo... Je to o celkovom tom vyžarovaní z tej ženy, alebo tomu hovoríme aj šarm, charizma. Ľudia si myslia, že sa s tým musia narodiť, ale nie je to pravda. Všetko je naučiteľné a jednoducho to z nej vyžaruje. Taká pekná príhoda je, keď tu bola na návšteve španielská kráľovna so španielským kráľom, prijímal ich Václav Havel a strašne im chcel ukázať aj taký bežný život, tak pri návšteve Litomyšľa, čo je také starobilé mesto, sa dohodli, že pôjdu aj do takej pravej českej hospudky. Ano, tam ich zaviedol ten, čo to mal na starosti, akože len sa tak pozrú. No a on sa stavil s kamarátmi, že sa tam aj posadia a niečo si dajú. Takže bol to veľmi veľký trapas. Tak oni boli takí zaskočení a ešte on kričal, vidíte, ja som vám povedal, že ich sem dostanem. Tak ona si dala takého toho pravého Turka, čo v ňom lyžička stojí a on si dal pivo, tak sedeli dôstojne, usmievali sa, nedali nič najavo. Samozrejme, že sa toho ani nedotkli, ale vyžarovalo to z toho, nikoho neurazili a pekne odišli preč. Keď sa rozprávame o protokole alebo o etikete, o bontóne, tak mali by sme ho používať všetci ľudia vo svojom bežnom živote, ale jednou z takých udalostí, kde si to uvedomujeme viacej, že treba sa správať podľa nejakých spoločenských pravidiel, je určite aj svadba. Teraz je apríl, o chvíľučku sa nám rozbehne svadobná sezóna a v každej dedine, v každom meste bude minimálne raz za sobotu nejaká svadba. Keď sme pozvaní ako hostia na svadbu, ako odporúčate sa obliecť, aby to bolo vhodné, aby to bolo decentné a aby to nebolo už príliš moc? No hneď by som na úvod povedala, že protokol nie je pre bežných ľudí. Áno, protokol platí len pre diplomatov, štátnikov, politikov a ich rodinných príslušníkov. Takže my sa v bežnom živote riadíme tými nepísanými pravidlami spoločenského styku, ktoré dostávame výchovou v rodine, až potom, keď už sme zaradení do tých postov, ktoré som hovorila. No, svadba je veľmi významná, tiež tie zásady, pravidlá tej svadby sa riadia aj takými historickými tradíciami. Ja by som jednu takú vypichla, je, že na svadbe musí byť najkrajšia nevesta. To znamená, že tie družičky by nemali nejako vynikať a byť nejako extravagantne oblečené.
sú aj také tradície u iných identít, že družičky majú predpísané šaty a všetky majú rovnaké šaty. Teda naozaj musí vyniknúť tá nevesta. Toto je z toho kráľovského protokolu, kde musela byť vždy najkrajšia kráľovná. A preto dvorné dámy, aby ju neprekonali v kráse, tak mali prikázané nosiť sivé gala šaty a nesmeli mať ani napudrované parochne napríklad, hej, keď v tom 18. storočí, aby tú panovničku nezatienili. Tak to sa prinieslo. Veľmi dôstojne by mali byť oblečené svadobné matky, veľmi decentne, či je to leto alebo zima, nemali by mať odhalené ramená, ruky ani hlboké dekolty. Šaty by mali byť hlavne jednofarebné. Sú identity, kde je aj predpísaný klobúk svadobnej matky, napríklad vo Francúzsku alebo v Anglicku. Neviem, čo ešte. Samozrejme, že je veľmi pekné, keď sa na takýchto svadbách dodržujú tradície a možno by sme si mohli aj uvedomiť, že svadba je určité také veľmi významné pre tých mladých ľudí a netreba si ju myliť s diskotékou a teda podľa toho sa aj vhodne obliecť. A čo sa týka tancov na svadbe, tak keď ideme ako host na nejakú svadbu, tak asi by sme mali poznať aspoň nejaké základné spoločenské tance, aby sme tam nehapkali a neťapkali nohami ako medveď. Ktoré sú tie tance, ktoré by sme určite mali ovládať, ktorým sa na svadbe jednoducho nevyhneme, lebo sa to patrí? Ale ja by som to už teraz do toho 21. storočia neťahala. Samozrejme, to závisí od tej svadby a od typu svadby. No tak také štandardné tance, ktoré tak valčík, polka, myslím si, že to je už také ako mazurka, štvorka, to už nie, to už sme skôr na rozhraní toho 19. 20. storočia. Veľmi, veľmi zaujímavý tanec a priznám sa, že ja ho mám rada, je tango. Je také zmyselné, veľmi pekné. No ale niektorí ľudia to už tancovať nevedia. Takže netreba ich s tým trápiť. A na záver ešte jedna svadobná otázka, alebo teda skôr predsvadobná. V 21. storočí už dnes sa to rôzne posúva, ten spoločenský styk a tie jeho hranice. A dnes už veľa žien sa rozhodne požiadať o ruku svojho partnera. Čo si myslíte o tomto fenoméne? No tak to nie je fenomén 21. storočia, ja vás musím opraviť, lebo v 19. storočí napríklad britská kráľovna Viktória, za ktorej nevesty vďačia za biele šaty, lebo ona prvýkrát sa rozhodla, že bude sa vydávať v bielých šatách a s venčekom na hlave, tak ona prvá požiadala princa Alberta Saxo-Coburgota o ruku. Takže to bola prvá žena v histórii, ktorá požiadala z hľadiska svojho majestátu a vyššieho postavenia, takže ho požiadala o ruku ona. Takže to bola prvá žena, ktorá požiadala muža. Takže je to úplne normálne, v podstate. Pani Holubová, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali naše pozvanie do Dobrých novín. Ďakujem vám za rozhovor. A ja ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Rozprávali sme sa s Máriou Holubovou, odborníčkou na protokol a na dejiny diplomacie.